webu a pomocou rôznych marketingových stratégií vyťažiť maximum. Obdivujem všetkých úspešných mladých ľudí, ktorí nám prednášajú, pretože sú to nadšení ľudia, ktorí majú skúsenosti a aj keď môj vek v porovnaní s nimi je možno niekedy dvojnásobný, ale mám sa čo od nich učiť. Toľko informácií, čo som tu dneska dostala od chalanov, vlastne, ktorí sa týmto zaoberajú, tak si myslím, že môžem okamžite ísť tvoriť. Hej, keď prídem domov, tak môžem ísť okamžite tvoriť stránky, budem vedieť ako, budem vedieť proste čo, na čo sa zamerať, nemusím zložito vyhľadávať vlastne na tom webe postupy. Ide tu o to, aby sa pozrel na situáciu očami toho zákazníka. Tento tréning bol veľmi fantastický, naučil som sa tu veci, ktoré som doposiaľ nevedel a odkazujem ľuďom, aby si to prišli vypočuť a vyskúšať na vlastnej koži. Prednášajúci sú úplne úžasní, je vidieť, že to robia vyslovene s láskou, že naozaj nám chcú pomôcť a patrí im za to naozaj moje veľké poďakovanie, lebo ma naštartovali. Je to výborně zpracované, co do obsahu i do provedení a už teď se těším do dalších pokračování nebo setkání. Na tento tréning môžem povedať jedine, že wow, je super, je fantastický. My chceme jasné, konkrétne, rýchle informácie. Skvelí speakery, sú tu ľudia, ktorí majú skúsenosti, či je to Erik Hoffman, Kopecký, Mažár, alebo je to František Kozáček, to ako výnimoční ľudia. Splnilo to moje očakávania nad 100%, ak sa dá to povedať. Tento tréning ma vysoko vymotivoval, nabudil a v podstate odchádzam z neho s tým, že už mám nejaké plány, čo budem robiť doma. Obsah, ktorý píše na ten web, prispôsobuje presne tým ľuďom, akých na webe chce mať. Mne sa tento tréning veľmi páči. Ja osobne som dostal z toho viac, ako som očakával. Do tých aha momentov som bol zavalený, viac menej prevalcovaný vo všetkých oblastiach, ktoré sme tu rozprávali. Je to viac ako nakopávačka. Určite v každom prípade vynikajúco, pretože som prišiel úplne k novým nápadom. Odkázal by som určite, nech pokračujú v tejto práci a nech underground marketing zopakujú opäť, aby som sa opäť mohol zúčastniť a prísť ďalším. A viem, že môžem v tom, čo robím, pokračovať ďalej a že to má zmysel, tá moja práca. Pre mňa tento tréning v podstate bol obrovský krok vpred. Bolo tu veľa informácií, veľa hodnotných informácií, kvalitný obsah. Chalani úžasní, akože odovzdali fantastické, asi maximum do seba, teda keď nie 120%, takže úplne super. Myslíte, že sa oplatí venovať pozornosť nástroju, ktoré vo vašom podnikaní dokáže vytvoriť takýto nárast? 785%? Tento tréning bol pre mňa marvelous.